Zuzka, volaj rejiteľke prúser. Pani riaditeľko, prúser, musíte prísť dole do reštaurácie. Hneď teraz. Dobre, majte sa. Dobre, máme tu tak jeden problém. Pekne. To bol určite Norov na... Nie, Norov! Ja nič, ja som teraz prišiel, ja sa ospravedlňujem, ja neviem o ničom. Pardon. Chovajte. Dírka. Dobre, dievčatá, dobre? Výborne, budeme krásne. Noro, tak už nech nevyzerám ja tak sviatočne. Ja si zoberiem toho zajaca. No. Konečne mám aj ja sviatok v práci. No nie je radosť robiť, lebo ona zostali. Parádou.